Takže dneska som si kúpil túto easy telefónu kartu, telefónu kartu od čtvorky slovenského operátora. E, základný paušál je tam 4 eurá, za čo môžete volať 100 minút, nepretržite, lebo cena tej e, za minútu je 4 centy, priatelia. E, tu je krásne napísané potom ak, všetky tie základné informácie hneď pri karte, na Slovenskej pošte mi to trvalo, keď máte napríklad kartu, že ste zákazníkom Slovenskej pošty, tak by to trvalo necelé 3 minúty, bola vypísaná zmluva, počítačom vytlačená krásne, akorát to, či sa dátum a podpis, samozrejme tieto veci. Tu máte všetky telefónne kontakty, vlastne e, zákaznícke centrum, všetko tu je krásne na té mobile vypísané, vnútri je takáto pekná karta, už to len treba vyskúšať. Ja to budem skúšať u nás v smrdákoch, ako to funguje a ako to funguje v popudenských močidlanoch, lebo tam teraz momentálne pracujem. Všetko sa dá jednoducho na každej slovenskej pošte vybaviť. Čiže za 4 eur voláte 100 minút. Cena SMS-ky pri tejto základnej karte je 0,4. 0,4 eur, čiže 4 centy a takisto ako je volanie 4 centy, čiže keď chcete niekomu napísať správu, nemusíte, stačiť jednoducho zvinú telefón za tú istú cenu, Mu môžete osobne povedať čo, čo chcete. Takže zatiaľ toľko, zajtra dáme ďalšie video a poviem vám, ako to ďalej funguje. Ešte som zabudol jednu podstatnú vec, ak máte nejaké svoje telefónne číslo, tu je presný postup, ako sa dá Vaše staré telefónne číslo preniesť na, na túto SIM kartu trvá to 4 dní. Ďakujem za pozornosť a uvidíme sa zajtra.